Well, hello. Čauť blázni. Máme aj novo updatenutý backpack. A jak som bol v Bratislave, tak Vesto mi updateol modul 1 tam, aby to išlo stabilnejšie. Tak som zvedavý. To je hlavný dôvod, prečo vlastne dneska IRLO, aj keď mal byť day off. Chat, tak toto je moja strecha, tu budem bývať. Keď bude pršať, tak to bude trošku problém s počítačmi a monitormi. Ale idem si do Hornbachu kúpiť taký špeciálny igelit na to. Shit. No. Takže tak, no. Interesantné. Stolček, ďalšie sedenie. Ulica. Altánok si ideš kúpiť? Tu už je tma a zima jak kokot. Tu je mega príjemne. Tým, že som šiel kolobežko, tak som si len zobral mikinu, ale teplo mi je jak kokot. Tak tu to vyzerá presne originálne z nejakého hororu. Čukujte na to. Juha, grill, ale tento nevyzerá, že by v nejakej blízkej budúcnosti mal fungovať. To sú ešte staré brikety. S kapom. Na opalovačku to bude dobré, no. Na opalovačku to bude dobré. Keď budem chcieť vybehnúť tu na hore. Na slniečko, lebo nemám nejaký extra balkón, mám taký mini balkón pri spáni, no však uvidíte, ukážem vám to. Áno, to je moja nová terasa. To je moja nová terasa, je 10-krát tak veľká, jak môj byt. No dobre, poďte, ukážem vám moje skromné bývaníčko tuto. Som akože 10 minút pešo mi to trvalo, teraz kolobežkou mi to trvalo asi 4 minúty, 4-5 minút, len som musel som trošku rozumnejšie. No, zasekol som sa, lebo som išiel veľakrát z protismera a to nebolo bohvie čo. And teleported, počkajte, to si odsunieme. Mám taký výhľad na križovatičku, není tu bohužiaľ more. A však aj piču tam vidieť teraz, lebo sa mi odráža. Shit! Tak, toto je moje nové bývanie na Malte. Tu je kuchynka, telka s nejakým audiosystémom. Fancy polička. Toto bude pracovňa. Tu si vás nejako nastavím. Možno teoreticky využijem aj túto telku, to ešte uvidím. Tu bude pravdepodobne môj gaming spot. Toto tu nejako to tu proste pomením. Toto je kvázi taká pracovňa, alebo jak to nazvať. Čaute. A tu sa prechádza cez chodničku do spálne. A tu je spálňa s kúpeľňou. Tu sú tieto skrine, kúpeľka a tu je taký malý balkónik, no. Tu je kvázi taký balkón. Taký dlhý po celej tejto. Trošku rozdiel, ja viem guys, trošku rozdiel. Len to je tak, keď prejdete z 3000 a teraz sa podržte čet, mám to cez toho známeho. 800 eur. Za 800 eur mi to dal. A z tohto sa tým pádom stane u mňa taký getaway place, kde budem môcť doletieť na Maltu, kedy chcem a teda. Čiže na to mi to úplne bohate stačí. Hej, to je úplná parádička. On to plánuje asi predať na leto, čiže toto mám minimálne do leta. Tu mám proste takýto svoj placíček, kde budem môcť vždy doletieť. Takže je to parádička. Teším sa. Chat. Na 90%, samozrejme vždy sa môžu udiať nejaké sračky, na 90% podpisujem zmluvu. Na 90% podpisujem zmluvu na ten loft v Prahe, takže ten sa teším, keď vám ukážem. To je viac menej, tam som sa zasústredil teraz v Prahe. Ale chcel som to dať na skalu, že neutečiem z tej Malty a že ostanem aj na Malte, pretože sa mi tu fakt zapáčilo. Však daj na Airbnb a budeš mať nájom zadarmo. Inak true, no. Mohol by som dať nejaký víkend, dám to za 150 euríček na noc a easy, 2-3 krát to rentnem a nájom späť. Takže tak, guys. Fuj, teplo mi tu je. Dobre, chcel som to tu len s vami dojsť pozrieť a naplánovať, že kde čo dám. Že kde čo, ako spraviť. No táto sedačka sa mi tu bude trošku... akože toto bude pekné pozadie. Tu môžem aj pekne zastreť, aby mi sa nesvietilo slnko. Alebo si ten gaming desk dám niekde tu. Alebo tu. Už som si ho dal tu, ale potom sa tu bude trošku problematicky asi chodiť. No budem to musieť naplánovať. Ja to uvidím všetko, až keď mi sem dojde stôl. Pondelok mám dohodnutých sťahovákov.
Na pondelok mám dohodnutých sťahovákov. Tvoja pečen v Prahe bude plakať ešte proste, aby sa vrátil na Maltu. Chlapci, nie. Mám vedľa výťahu fitko. Mám vedľa výťahu, tuším, že je non-stop fitko. A počkaj, nie je non-stop. Alebo je non-stop, teraz som si neistý. Naozaj, vidíte, to som sa pozrieť, čo tu je. Ty koko, dosť veľa takýchto kokotiniek. Vidíte. Ja si sem tiež poťahám nejaké vecičky. Pozrieme sa, domček gusto je tu. Tu sú taniere. Aj také sushi speci. Špeci. Tu sú vínové. Šampanské vínové poháre. Vidíte sa moje. Do piči, čet. Ešte aj fankuše moje ma prenasledujú. Tu sú nejaké hrnce. Krabičky. Dobre. Nice umývačka. Tu budú veci na umývanie. A to je jasné. Tu predpokladajme teda, že bude... Tu je mraznička. Tam je toaster. OK, nice. Tu je chladnička. Tá fičí. Tam sú nejaké propambutonové bulby. OK, dúfam, že nevybuchneme. A tu sú vecičky. Sú tu nejaké utierky. Na šampus máme kyblíček. Nice. Toto je posteľ. Aj toto je posteľ. Paradox je v tom, že tu sa paradoxne vyspí so mnou 6 ľudí. Tu je normálne manželská. A toto je rozkladacia posteľ, čiže tu sa vyspia dvaja. A aj toto je rozkladacia posteľ, čiže aj tu sa vyspia dvaja. Jo. Vyzerá to tak. Neviem, koľko to je, vôbec. Vôbec netuším. Ono je to také, že je to úzke. Není to malé, len je to úzke, lebo takto proste idete do jednej, tu prechádzate takto, takže je to také slížovité dlhé. Hej. Logicky je to asi o polovicu menšie ako to, čo som mal teraz a bez nejakého extra výhľadu. Našťastie není to také, že by som kúkal niekomu do kancu alebo do baráku. Proste mám tu normálne život, toto sa mi páči. Mám tu taký krúháč, čiže normálne pekne vidím von. A akurát teda stream už bude bez výhľadu. No. Ale je to za mňa pog. A tá myšlienka, že vlastne... Dobre, toto tu zhasnem, vidím sa mi ešte hore na terasku, tam s vami pokecám a potom rozmýšľam, že pôjdem si do obchodu len niečo kúpiť, pokecám s vami doma na teraske, nech posledný krát si užijeme náš výhľad. Ale poďme teda. Posledná rozlička s Karlovým mostom. No. Tak takto sme dopadli. Keď vidíte bomby, čo mi tam teraz idú, jak tu behám hore-dole. Celý som nejaký dodrbaný posledné dni. Cítim, že som taký nesvoj. Prehnal som to zo sangriou, hlavne, že som si povedal, že už nepijem. Môžeš obnúť reláciu na streche? Jasné, môžem tu spraviť nejaký podcastiček. Maltu som si naozaj obľúbil a chcel by som tu ostať. Mám tu aj firmu, takže to je dobré byť tu. Berem to pozitívne. Ale hej, niečo ma stále vábi k tej Prahe. Niečo ma láka k tej Prahe. Takže tak, guys. Tu okrem Prahy budeme, no a dúfam, že vám čoskoro predstavím aj Prahu, pretože tá je brutál. Rovnako to není žiadna hacienda, hej, je to 2 kk, 60 m2, čo je de facto veľmi podobné to, ako som mal doma na Duláku. Je to taký loft, to znamená, že tie stropy sú tam šialené. Tam by sa dal normálne spraviť ďalšia miestnosť, že by ste to prerozdelili, tak jak to má vlastne Ľubo. Ľubo má tak schody do hora a tam má spálňu, šatník a kúpeľňu. A presne takisto by som to mohol mať aj ja, ale namiesto toho je to strašne priestranné. No však uvidíte, nechajte sa prekvapiť. Ešte tu musím podpísať. Čom ťa práve Malta tak očarila? To počasie. A to nie je, že by ma nejako očarila, ale už tu poznám ľudí, vieš, už to tu poznám, viem čo, kde, jak. Mám rád, keď poznám veci a viem, jak tu už fungovať. Proste je to také, že keby som odtiaľto teraz proste len tak ušiel, mám pocit, ako keby som zahodil ten rok života tu. Takto si tu držím takú jednu kotvičku a pouvažujem, čo ďalej. Možno k budúcemu letu sa na to vykašlem. Ťažko povedať. Možno sa mi zadarí tak, že sa mi zapáči a
nájdem si niečo ešte brutálnejšie, ako som mal doteraz. Ťažko povedať, uvidíme. Ja keď som sa niečo naučil pri živote, je to, že život sa dokáže zmeniť zo sekundy na sekundu. Z minúty na minútu, hodiny na hodinu, zo dňa na deň a vôbec neviem, čo bude apríl, máj, jún, dokedy tu plánujem byť. Takže sám som veľmi zvedavý.